Teraz si ukážeme inventúru. Dostaneme sa do skladu. Inventúra skladu. Zrkadlo skladu. V ľavom stĺpci vidíme dané položky, ktoré máme aktuálne na sklade. Jednotky, priemernú cenu, množstva aktuálne na sklade a skutočnosť. Skutočnosť si píšeme my podľa toho, čo nám spočítal daný personál, alebo personál si to zadáva sám. Teda podľa počtu nám spočítali, že fanty máme 0. Kuchár nám zistil, že danú mrkvu na sklade máme 18 kg. Ako vidíte na pravej strane, tak Inesto nám už automaticky vypočíta daný rozdiel. Či to je minusový, alebo keď si dáme na odsud, že nám bol spočítaný, že máme 11, takisto nám to vypočíta plusový rozdiel. Pod pravou tabuľkou je vypočítaný takisto suma danej inventúry, či manko, či prebytok. Danú inventúru si potom môžeme exportovať do Excelu, takisto potom si určiť a vyviesť z toho dôsledky. Takisto nám vypočíta celkový súčet tovaru, celkovú sumu daného tovaru aktuálne na sklade. Ak máme danú inventúru zadanú, dáme OK, opýta sa nás, či to chceme naozaj vyzrkadliť, dáme áno. Daná skutočnosť už je aktuálne na sklade.